Vítajte na vzdelávacom portáli Planéta vedomostí. Prostredníctvom tohto inštruktážneho videa sa dozviete, ako postupovať pri prihlásení sa do vášho používateľského konta. Pre prihlásenie sa postupujte nasledovne. Prejdite na stránku planetavedomostí.iedu.sk Kliknite na odkaz Prihlásiť sa v pravom hornom rohu obrazovky. Zadajte vaše prihlasovacie údaje. Prihláste sa do vášho používateľského konta kliknutím na tlačidlo Prihlásiť sa. Po prihlásení môžete používať funkcie portálu dostupné pre registrovaných používateľov. Ak máte dodatočné otázky ohľadom používania vášho používateľského konta, neváhajte nás kontaktovať.